Dnes je škola, dnes je pondelok? Som nevedela. Tak okej. Kam si sadnem? Asi tu. Čau. OK. Budem sedieť sama. OK, takže škola. Idem asi... Čo to tak robíš? Za chvíľu začína hodina. Tak si niekde sadníme. Ja tu. Čakaj ma. To nie je fér. Škola. Dobre, hrozа. Dnes som si priniesla dobrú vec. Čakaj ma, sestra, a prečo si priniesla tú vec? Čakaj. Dobrý deň, deti. Takže vítajte v roku 2025 zase v škole. A kto chýba? Pani učiteľka, myslím, že Tomáš, Lucia a Tomáš, potom Jack, Lucia a Emma. Dobre, ďakujem a ja ich zapíšem. Vyberte si matematické zošity, veľký pracovný zošit a malý, lebo niečo si tam napíšeme. Pripravte si hlavne, budeme mať matematiku, slovenčinu, čítanku, hudobnú, ale na hudobnej už budeme končiť, lebo nám tá hodina musí odpadnúť. Tak veľmi ďakujem a robte. Ďalej. Prepáčte, učiteľka, ale ja som prišiel neskôr, tak proste, prepáčte, som prišiel neskôr. Lebo som nestihol. To je teraz. Ešte len iba dve lavice. Už len dve lavice, a to je nemožné. Budem tu celý deň odpadávať stok, to tu každý bude chýbať. Jaj. Toto by som nechcela. Ticho, buď si v škole. Si moja rozkazovačka. Áno. Čo? Posledná. Táto tu naša lavica chýba. Hej. Máš pravdu.
Takže a ca! Máte prestávku. Uvidíme sa na slovenčine. Oh my god. Čo? Čo oh my god? Ja som zabudla pracak na slovenčinu. Oh my god, ja tiež. Hej, lebo ten otco nám povedal, že rýchlo sa bavte, bo nestihneme a ja som si zabudla na stole slovenský jazyk. Ja tiež už som si všimla a teraz som si na to spomenula. Neviem, kto by niekto mal nám požičanie, sis. Oh my god. Ja tu na TikToku vidím taký profil LPS Little Pet Shop. Oh my god, to je strašne slay. Áno, slay. Áno. Oh my god. Toto je strašná hodina. To si všimol, kámo? Čo som si akože mal všimnúť? Akože niečo na mne. Že tu mám niečo nové? A čo by si mohol mať nové? Tak asi TikTok nový. Ja už mám dávno TikTok. A čo som dostal? Iba nový iPhone. A to si mi nemohol povedať skôr? Sorry, bracho. Idem do bufetu. A je mi jedno, že chodí a že zvoní za 5 minút. Ja som sa na toho učiteľa naštval. S dovolením. Páne. Tak to bude asi 5. 5 sa za to neplatí. Keď myslíš? Ja si myslím, že áno. Tak si to myslí, ale ja si to nemyslím. Je to môj kámoš. A ty? A ja s tebou si to vyriešim. Urobil si mi zle. Nemám teraz predsa nemajú dievčatá ja nemám jednu dcerusku moju. Ja si nosím iba jednu dcerusku. Ja som ti minule dávala. Tak fajn, tu máš ju. Díky. Musela som perom do matiky. Axel, čo tu robíš? Išiel som si ostruhať cerusku, ale asi už nepojem. No tak dobre. Ale prosím si sadni. OK, miss. Ticho už, a tak sa učiteľka nevolá. Ani sa tak nehovorí. Takže ticho. Dobre, máme slovenčinu. Určite ste urobili stranu, keď som tu ja bola. What are you doing? Pani učiteľka, veď by ste nám ani nič nepovedali. Oh my god. Tak OMG, sorry. Ja som učiteľka, takže som asi vám zabudla to povedať. Tak sorry. No tak to pani učiteľka, tak sa nehovorí. Sklapni radšej, to nie je tvoja vina. Hej, a ty zas zapni drbku. A tiež nie je to tvoja vec. Pardon za to, ale to sa nerobí. Mohla by som to povedať a môžem to povedať i tvojej mame.
a tvojmu otcovi. Prosím, mne ani mama a otcovi takí budú naštvatí. No, to je tvoja vina. Máš byť dobrý. Viem ich číslo, raz mi dali. Nie. Tak to bude asi Zaracha. Zaracha za to? No jasné, moja mama a môj otco mi to stále robia. No, tak to nie je moja vina. No, ja nemám pracák. A na čo potrebuje Lucia? My so Katy nemáme prácak. Áno. Dobre, tak nevadí, nemusíte robiť, ale máte to na domácu. Napíšem vašim rodičom, že máte na domácu strana 24 a 25. Urobte stranu 24 a 25, ale oni nemôžu robiť, lebo nemajú prácak. Takže robte. A totiž máte mal zošity? Áno, máme. Tak ja vám niečo urobím na tabuľu a vy robte sami stranu 24 a 25. Prosím si toto opíšte. Jaj. Pardon. No a tak asi máte prestávku. No áno, máte prestávku, takže sa uvidíme na čítanke. Urobili ste všetko? Áno. Dobre. Dúfam, že nestíham. Dúfam, že stíham. Pre pána Jána, čo tu robíš? Veď už začala hodina. Čo? Jakže začala hodina? Veď sme mali už matiku, teraz bola slovenčina a potom máme čítanku. No my god, nie. Nie. Jak? Tak čo mám robiť? Sadnúť si do lavice naspäť. Oh my god, tak ste zlí, že až na mňa kričíte. Oh my god, dúfam, že nie. Dúfam. Už začali hodiny 2 a teraz bude za chvíľu čítanka. Nie, na čítanku tu musíme byť. Však sis. Aspoň ticho. Oh my god. TikTok dal nový profil. Počkaj, Chosanu, ja ti to ukážem. Oh my god, na to sa teším. Dobrý deň, deti na čítanke. Čo to robíte? My sme prišli cez prestávku, lebo sme nestíhali. Prepáčte, ale môj oco ma vynadal. Lebo ja som nic neurobila, ale omylom som na neho stúpla a buchla som ho a on je taký hnusný, škaredý, tak ho mama vyhodila z domu, sorry. No, prepáčte. Fajn, a vy tu čo robíte, devčatá? Náš otec dal nás na pešu v tejto zime. Bola nám zima, tak sme trochu sa ochladili a trochu počkali. Však sis. Oh my god, áno, na to som i zabudla.
Svetielka. Svetielka. No a ty tam čo robíš pri tých svetlách? Nie, nerobím nič, určite. Rýchlo to zapni, je tu strašná tma. Prepačte, učiteľka. Dobre, tak to mi niečo prečíta. Ja, of course. No tak niečo čítaj. Dobre. Po čítanky. A koniec. Dobre. A už idete domov, takže doví. Ale viete, pani učiteľka, máme mať hudobnú. Ale hudobná nám odpadla. Dovidenia a choďte tu prosím domov. Ideme domov, jupi! Čo? Jupi, ideme domov, Dovidenia. Ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať, viete čo? Takže čus.